Ak na prípade niečo nesedí... Nemám tie prachy. Klame. Všetci do nohy klamú. Jemu to neunikne. Došlo k zápasu? Na to si ako prišiel? Môžete sa vlámať do jeho auta? Nebojte sa, viem, čo robí. Podivne geniálny detektív... Viete, Monk. Je skvelý detektív. Monk. V pondelok až piatok o 17:00 na Markíza Krimi.